mikrofóne tréner nového majstra Jaroslav Walter. Tak čo, konečne si sa dočkali. Dokázali sme, že sme dobrý manšaft. To bolo všetko, čo charakterizovalo vaše mužstvo? Len kvalita herná, alebo aj srdce? Ne, keď to pozerá skladbu toho mužstva, tak to sú chlapci Jakubík, taký druholigový Fleischer, ale oni majú srdce, oni majú charakter. A to rozhodlo v tejto lige. Charakter. Ne peniaze, ne hvezdy, charakter. A to tí chlapci majú. Áno, tak sme počuli bezprostredné reakcie Jaroslava Waltera. Skúseného harmonika, ale samozrejme, ako to býva, napriek tomu, že už preskákal s hokejom čokoľvek, je dojatý. Má byť prečo. A tam je Marián Hossa, chcem povedať, z nováčikov najvýraznejšia osobnosť. Práve sa skončenej extraligovej sezóne. Marián Hossa má pred sebou veľkú budúcnosť. Aj o ňom platí to, čo som už spomínal v súvislosti s ďalšími hráčmi. Do Trenčína prišli Jakubík, Mravý, Fleischer, hokejisti s extraligovými skúsenosťami, ale predsa len nemožno povedať, že hviezdy. A v Trenčíne pod vedením trénera Jaroslava Waltera hokejovo vyrástli, ale naozaj asi to najpodstatnejšie slovo, ktoré zdobí trenčiansky tím, je to, ktoré povedal Jaroslav Walter. To mužstvo, tí hráči majú charakter, ale majú ho aj fináloví súperi. Majú ho aj Košičania. Tu je Ľubomír Rybovič, najlepší hráč dnešného stretnutia z mužstva Košič. Chlapec, ktorý nastupoval s veľkým sebazaprením, ale patril k najlepším na ľade. Košičania možno doplatili, ťažko, to si budú musieť rozanalizovať sami. Možno doplatili aj na to, že prišla v priebehu sezóny zmena trénera. Predseda, prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja Jan Mitošinka a generálny sekretár Pavol Macko i podpredseda Združenia oddelov a klubov hokejovej extraligy Vlastimil Škandera odovzdávajú strieborné medaily Košičanov. Dva razy po sebe sa Košičania tešili z titulu majstrov Slovenska. Teraz musia gratulovať Trenčanom. Ale napriek tomu si myslím, že Košičania by nemali byť smutní. Musia čestne sa pokloniť súperovi, vojakom z Trenčína, ktorí celú sezónu predvádzali kvalitné výkony. Vyhrali základnú časť. Potom sa situácia obrátila. V košickom mužstve nastalo oživenie. Séria A vyznela v ich prospech a v závere sa rozhodlo. Ukázalo sa, že v podstate rozhodlo prvé stretnutie v Košiciach, ktoré vojaci Trenčína v závere dotiahli do víťazného konca. Košičania v kútiku duše verili, že sa bude hrať 5. stretnutie v nedeľu, ale domáci hokejisti z Trenčína rozhodli, že nie. A rozhodli o tom, že sa stali po druhý raz v existencii slovenskej extraligy majstrom krajiny. Dvakrát sa stali majstrom aj Košičania. Chceli dosiahnuť hat-trick, nevyšlo, možno na budúci rok. Jan Mitošinka, prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja, odovzdáva strieborné medaily hráčom HC Košice. Ľubomír Rybovič a ďalší jeho spoluhráči srdečne gratulujú víťazovi, vojakom z Trenčína. Mladé, neskúsené mužstvo, doplnené alebo spojené s hráčmi, ktorí už niečo v hokejovom svete dokázali, nakoniec vytvorili tím, ktorý sa postavil na najvyšší stupeň. A bude určite zaujímavé, čo si o tom myslí Vincent Lukáč, pretože kolega Stanislav Štefánik ho chce dostať ku mikrofonu, aj sa mu to darí, alebo nie? Tak nie. Košičania odchádzajú do kabíny a hráči Dukly Trenčín budú oslavovať.
Stanislav Štefánik zastavil Petra Slaninu, takže vypočujeme si určite aj názor z košického tábora. Vincent Lukáč je smutný, ktorý tréner by nebol smutný, ale už má slovo Stano Štefánik. Petra Slaninu sme zadržali. Peter, čo podľa vás teda rozhodlo? Predsa len tá prehra na domácom ľade? Myslím, že posledné 4 minúty v prvom zápase na domácom ľade. Dneska posledné 4 minúty prvej tretiny a včera prvá tretina. Myslíte? To boli kľúčové momenty, myslím. Je titul podľa vás zaslúžene v rukách Trenčína? No, keď nás porazili zo 4 zápasov 3-krát, tak asi hej. Takže to bol názor Petra Slaninu. Končí sa extraligová sezóna 1996-97. Ján Mitošinka a Vlastimil Škandera dekorujú nových majstrov Slovenska. Zlatú medailu prebral Branislav Jánoš. Môžeme sa trošku aj obzrieť za extraligovou sezónou. Aká bola? Kvalitu niesli predovšetkým mužstvá, ktoré sa dostali do finále. Dukla Trenčín a HC Košice. Veľkým sklamaním bolo účinkovanie bratislavského Slovana. Pochvalu treba poslať do Popradu, ktorí dokázali s mužstvom bez veľkých hviezd a nie so širokým kádrom dokázali vybojovať bronzové medaily, ale to možno povedať aj o hokejistoch Martina. Smutní sú v Dubnici, smutní sú v Banskej Bystrici. Problémy, ktoré sa tam nakopili, nakoniec sa skončili tým, že obidve mužstvá z extraligy vypadli. Vrátil sa Zvolen, mužstvo, ktoré má veľké ambície. Jeho prezident Vávra sa netají tým, že by chceli patriť v extralige mužstvám, ktoré nebudú do počtu. To by bolo dobre pre náš hokej. A poprvý raz sa dostala do extraligovej súťaže aj Skalica. Mužstvo zo Záhoria, kde sa vždy rodili dobrí hokejisti. Želajme si len, aby tieto mužstvá priniesli oživenie do našej súťaže. Pretože to kvalitatívne zlepšenie naša vrcholná súťaž potrebuje. Diskutabilný je jeden fakt, extraligu rozšíriť alebo nie. Mnohé mužstvá sú za to, aby sa tak stalo. Lenže svetový trend ľadového hokeja stúpa stále nahor a my musíme byť v strehu, aby sme sa udržali A kategórii, pretože nás čaká Fínsko, majstrovstvá sveta, šampionát, z ktorého budeme prinášať priame prenosy. Hokej dvíha obyvateľov Slovenska. Zlatú medailu preberá Marián Uharček, už stratený syn slovenského hokeja. Áno, teraz sa titul presťahoval do Trenčína, ale hokejový ošial vznikol v Skalici, vo Zvolene. V pondelok sa chystajú oslavy vo Zvolene, dokonca exibičné stretnutie. A opäť máme pripravený rozhovor. Pri mikrofóne kapitán domácej Dukly Braňo Jánoš. Je to už pre vás tretí titul. Jeden federálny a dva slovenské. Ktorý bol najťažší? Ťažko povedať. Najťažší si myslím, že bol ten federálny. A z tohto mám určite najväčšiu radosť, lebo nikto nám neveril na celom Slovensku a sme to dokázali a sme sa stali tými majstrami toho Slovenska. Myslíte si, že to bolo tým, že vaše mužstvo naozaj vychytilo skvelú formu, alebo Košičanov vo finále postihol útlm? Ja si myslím, že sme hrali rovnako celú sezónu. Sme dobrá partia, to sa ukazovalo aj mimo ľadu a hlavne na ľade. Neboli sme tu žiadne veľké hviezdy a boli sme jedna partia. To rozhodlo si myslím o konečnom výsledku. Myslíte si, že zostane toto mužstvo pokope, alebo ešte skoro o tom uvažovať? Myslím, že to je skoro, teraz si to troška oslavíme a potom sa to rozhodne. Necháme ešte na všetko je čas. To bol Brano Jánoš, medzi tým sme videli, ako zlaté medaily preberali tréneri. Jaroslav Walter a Rudolf Poč dokázali sa vhodne doplňať. Jaroslav Walter predsa len impulzívny tréner. Rudolf Poč veľmi rozvážny, skôr taký utiahnutý, ale spolu vytvorili partiu, ktorá získala titul majstra Slovenska. A treba povedať, že titul je v správnych rukách.
pretože vojaci z Trenčína v kútiku duše dúfali, že sa dostanú do finále play-off a oni získali titul. Jan Mitošinka blahožela Jánošovi, ktorý patrí medzi najlepších hráčov Trenčianskej Dukly už roky. A diváci na Trenčianskom štadióne oslavujú. Jan Bardavý, jeho najlepšia sezóna v drese Dukly Trenčín a udomácnil sa aj v slovenskej reprezentácii. Historická pohľadnica majstra Slovenska na sezónu 1996-97. Dukla Trenčín pod vedením trénerov Jaroslava Valtera a Rudolfa Poča. A myslím si, že týmto pohľadom na nového majstra Slovenska, na hokejistov Dukly Trenčín sa môžeme s extraligou v sezóne 1996-97 rozlúčiť. Začína sa slávnostné defilé, čestné kolo víťazov. Dukla Trenčín získala titul naozaj oprávnene a my už teraz budeme držať palce slovenskej reprezentácii. Viacerí hráči z Dukly i z radov jej finálového súpera Košíc sa dostanú do výberu trénerov Kolonku, Lukáča a Žižku. Verme, že naši reprezentanti vo Fínsku nesklamú. Že to bude ďalší odrazový mostík k zvyšovaniu kvality slovenského hokeja. S túžbou, aby sme sa všetci spoločne radovali aj po majstrovstvách sveta vo Fínsku, sa s vami lúčime a želáme vám príjemný večer.